Nielen víťaz Formuly 1 Lewis Hamilton, ale aj Jan Slota používa auto značky Mercedes McLaren SLR. Voz, ktorý sa dá kúpiť za 650 000 eur, čo by malo byť asi 20 miliónov korún, si v iných štátoch mohli dovoliť len také celebrity ako multimiliardár Donald Trump, futbalista Thierry Henry či spevák Robbie Williams. Na Slovensku si ho mohol dovoliť už aj Jan Slota, ktorý má ročný príjem 27 000 eur. To je čo, za 20 rokov sa to dá dať dohromady, ale treba sa uskromniť. Ja si myslím, že nikde sa nedá lepšie a intenzívnejšie cítiť sociálne a myslieť národne ako v Mercedese McLaren. Spočítal niekto, koľko zarobil ako verejný činiteľ a priznal od toho 90. roku, čo je v politike, a prišli k číslu, že maximálne mohol zarobiť 15 miliónov korún. Tak tomu poviem výkon, lebo keď ušetríte zo zarobeného z 20 miliónov, ušetríte 15 miliónov, tak no, dá sa. Ale z 15, keď ušetríte 20 miliónov a ešte sa vám zvýši na vilu v Chorvátsku, na lietadlo a na jachtu, klobúk dole. Ale tam je veľmi pravdepodobné, že on si to ani možno nekúpil, on to len chudák musel dostať nejaké darčeky, lebo má nejakých kamarátov, ktorí sa mu teda akože radi ho vidia, áno, a chorvátsky Slováci sa mu možno vyzbierali, alebo je ťažko povedať, no ale takých kamarátov teda, takých by som chcel možno mať aj ja, čo by mi sem tam dali nejaké to autíčko, nejaký ten domček, alebo tak. A niekedy aj po papuli.